a začala sa moja cesta okolo sveta. Ako sa cítim? Asi tak, že sa necítim vôbec. Pripadám si, že to čo som dala za nápad, tak už len to nejako úspešne začať. Young stunner, the way that paint dripping, it's gonna be a bloody summer. Na trajekte boli len 2 motorky, čo som bola prekvapená, že ozaj ideme len 2 motorkári a rozmýšľala som, ako stretnem toho ďalšieho medzi toľkými ľuďmi, keďže evidentne si zobral všetky veci z motorky, čo mi sa nepodarilo. Dúfam, že ich tam nájdem naspäť, lebo to by ma už úplne zabilo na štart. A keďže som mala všetky veci so sebou, tak ma zastavil pánko a hovorí: hej, vidím Turatech, že ty si tá druhá motorkárka. A ja že yes. Chcete stretávať tých správnych ľudí, tak treba nosiť Turatech tanglák namiesto kabelky. Can you believe it? Can you believe it? Can you believe it? Believe it. Believe that. Believe that. Believe that. Believe that. Believe that. Yeah, this is the same like Slivovica. Takže po 24 hodinách úspešne prichádzame do Afriky a prajem si šťastnú cestu aj nám všetkým, ktorí ste za mnou a držíte mi palce. Takže vážna Afrika.